Rozhovor s ním chcelo veľa médií. Rozhodol sa pre ďateľ.sk. Bývalý riaditeľ Slovenskej informačnej služby Ivan Lexa versus zakladateľ portálu ďateľ.sk Peter Todt. Kvôli nemu zmenili zákon. Kvôli mne menia ústavu. Vo všetkých týchto žalobách a rôzne, to bol seriál súdov, ktorý som absolvoval v roku 2002 až 2006, to znamená v období tzv. Druhej Dzurindovej vlády. Jeho spôsobilosť by bolo potrebné, alebo nespôsobilosť v čase písania obžaloby preukázať. Osobne sa môžem len domnievať o motívoch, ktoré vládnu stranu Smer k tomuto viedli. Osobne si myslím, že prekrývajú niektoré záležitosti, ktoré sa, povedzme, im neveľmi nepáčia. Že organizátorom zavlečenia Michala Kováča mladšieho bol Jaroslav Sviechota, že objednávateľom a duchovným otcom bol Vladimír Mečiar. Slovenská informačná služba nemala žiaden motív na tom, aby pán Robert Remiáš sa mu čokoľvek stalo. Mŕtvý Remiáš, keby bol živý, tak bol jediný človek, v tom čase naozaj to bol jediný človek, ktorý by dokázal presvedčiť Oskara Feďvereša, aby sa vrátil a urobil novú výpoveď. Povedzme mimoriadne väzby, ktoré pán doktor Sviechota mal na pána inžiniera Vladislava Pitnera. Pán Pitner, vzhľadom na to, že neprezradil iba to, čo nevedel, sa stal maximálne hovorcom paralelnej tajnej služby. Pán Lexa, vy sa mi snažíte naznačiť, že my ako paralelná služba sme uniesli Michala Kováča mladšieho do cudziny. To je žart. Vôbec nie som presvedčený o tom, že to, čo na tom internete toľkokrát citujete, je založené na pravde. Ďateľ.sk sa vyhýba všetkým dogmám a snaží sa byť neideologický. A aj preto tu sedíte, pán Lexa. Lexa versus Todt. Už čoskoro exkluzívne len na ďateľ.sk.